Nový riaditeľ Hornonitrianskeho múzea nastúpil do funkcie v čase pandémie, ktorá poznačila činnosť aj tejto inštitúcie. Nie je však prekážkou pre realizáciu niektorých menších, ale i väčších zámerov. Sprístupnili sme viacej výstavných priestorov, boli tu dve výstavy, výstavné priestory, spravili sme 4, čiže aby občania mali väčší zážitok kultúrny, keď prídu do múzea. Postupne pribúdajú interaktívne pomôcky. Múzeum sa otvára verejnosti aj prostredníctvom sociálnych sietí. Nová by mala byť webová stránka múzea. Treba to trošku zatraktívniť a sprístupniť občanom v širokej verejnosti v tom, že keď prídu na našu stránku, aby si presne vedeli vybrať, že toto je archeológ, čo robí, ako. Do budúcna plánuje riaditeľ viac spolupracovať aj s regionálnymi médiami. V zbierkach Hornonitrianskeho múzea je takmer 300 000 exponátov od lužickej kultúry až po súčasnosť. Tieto veci potrebujeme trošku sprezentovať, spraviť výskumy a po spracovaní a výskumnej činnosti potom môžeme ukázať aj občanom. Zmena by mala nastať v stálej expozícii, ktorá je inštalovaná niekoľko rokov. V súčasnosti vystavené exponáty by mali nahradiť iné. Nový riaditeľ chce nadviazať väčšiu spoluprácu so školami v regióne a ich vedením. Tematicky sa zameriavať na tie projekty a na tie témy, čo si oni žiadajú, by sme sa im vedeli prispôsobiť. Dôraz kladie Igor Vavro aj na spoluprácu s ostatnými múzeami a kultúrnymi inštitúciami v Hornonitrianskom regióne. Doň patrí aj okres Partizánske, ktoré je podľa neho bránou do Hornej Nitry. Táto spolupráca už bola nadviazaná čiastočne. Chceme aj do Partizánskeho nejaké výstavné priestory získať a tam nejaké výstavy aj ukázať. Dlhodobým problémom múzea sú jeho súčasné priestory na Košovskej ceste v Prievidzi. Budova je v zlom stave. Zriaďovateľ múzea, Trenčiansky samosprávny kraj, má v pláne v rámci projektu Hornonitrianskeho vzdelávacieho centra presťahovať múzeum do areálu Strednej zdravotníckej školy na Vinohrad ulici. Na tomto sa, poviem, intenzívne pracuje a tešíme sa na to, že to bude dokončené a budeme mať krásne priestory výstavné. Malo tam byť až 2000 m štvorcových výstavných ploch, takže tam budeme vedieť svoje exponáty ukázať aj nielen exponáty, ale aj celú činnosť Hornonitrianskeho múzea. Práve presťahovanie sa do nových priestorov považuje riaditeľ múzea za jednu z kľúčových úloh, ktorú chce docieliť. Dostatočné depozitárne priestory vyhovujúce práci reštaurátorov má múzeum na ulici Vlada Klementisa v Prievidzi. Dôležité je mať dobrý a stály tím odborných zamestnancov. Máte zázemie takéhoto charakteru? Bývalá riaditeľka doktorka Geciová tu zanechala Dobrý tím odborných pracovníkov, sú úžasní, znali odborníci, robota ich veľmi baví a s takýmto tímom je aj radosť pracovať. Tie vízie, ktoré sme si dali alebo chceme si dať do budúcna, tak viem, že určite ich zvládneme. Igor Vavro je vyštudovaný právnik. Pracoval v Policajnom zbore Slovenskej republiky a neskôr bol aj prednostom okresného úradu v Prievidzi. Funkciu riaditeľa múzea berie ako výzvu. Moja manželka pracovala v múzejníctve dlhé, dlhé roky. Zo zdravotných dôvodov musela odísť. Tak ja som históriu a múzejníctvo mal doma dennodenne, čiže nie je to pre mňa až tak neznáma, nakoľko poznám aj všetkých pracovníkov tu v Hornonitrianskom múzeu a viem, čo dokážu, čo sú schopní, ako myslím, odbornej roboty. No a preto spolupracovať s nimi a ísť dopredu viem, že sa dá a všetko preto spravíme, aby to tak bolo.